Jo, čau tě lidi, dneska to máme jen taky že s náma, jako, že, no, že tam asi ne, že tam nebude obrazovka, ne, že asi nebude na 100%, budem tam možná nějakou animaci, nějaký country povedat, prostě tam nějakou, čo vymyslím, něco to vymyslím, ale zjistil jsem na Discorde, no ne na Discorde, na YouTube, vám to tu aj odfotím, že bude taký event Česko versus Slovensko versus Polsko. A já jsem samozřejmě za Slovensko, Slovak hrdý. A prostě bude to, jsou tři týmy. Odfotím vám aj toto, taký jako keby formulár, tak to nazvem. Lebo nie formulár. Můžete se tam aj vydať, hej. A ako dúfam, že z toho aj vyjde video, možno nejaké na počítači to bude. A uvidíme, že kto to vyhrá. Ale je nás tam už veľa. Ja by som asi hral za Poliakov radšej, ale som Slovak, tak viete. Počkajte, no ako možno vám dám asi do dávám asi do toho, dám vám do chata. Dobre, dávám do toho, dávám tam asi len fotku, alebo keď tak vám dám toto. Dobrá. Fotím vám to a šupnem vám to tam, no nemôžem na to zabudnúť, hej. A dúfam, že tam všetko akože vyjde, dúfam, že dostanem, že vyhrá Slovensko a uvidíme. A ako by všetko malo vyjsť veľmi dobre, ale ešte moc neviem, že či vtedy bude mať čas, keď to bude, ale dúfam, že bude mať. A tak ľudia, tak to bolo asi tak všetko, keď tak vám dám ešte dám vám do popisku to video, tak čaute. Ešte ľudia, vám tu dám taký mikrofon jeden, že prepáčte, že som nenatáčala asi 3 týždne, jeden týždeň som prespával v škole a jeden týždeň som mal školu v prírode, tak prepáčte. A už možno to bude aj tak, ale toto aspoň krátke video, ešte mám jedno natočené, tak čaute.